pán Zubel, akurát čítam od vás správu. Tu už mám variantu tyristorového zapaľovania, kde sa neletuje na tú letku, sem, ako sme sa bavili, ale tu je už proste vyvedený rovno, dal som o jednu svorku viacej, aby tí ľudia, ktorí to odo mňa kúpia, aby nemuseli používať letovačku. Tak som senka urobil to napájanie toho senzora, ten červený plusový vodič. No, ostatné ostáva takisto ZCS, ZEM a P. Hej, takže ako som povedal, P je ten zelený, ten ide sem potom a ZEM ide samozrejme na kostru a ZEM ide potom ten modrý od toho halovho snímača ide tiež po túto istú svorku. Iba tu v tejto svorke na tom obrátenom T je vlastne ZEM od halovho snímača a ZEM na kostru. S je to napájanie, C je indučka a Z je zapaľovacia cievka. Takže teraz to robím už v tejto variante, aby to som len doposielal halové snímače pre tých, ktorí si to odo mňa predtým kúpili, keďže som ešte to nemal práve v tom danom čase poriešené a vymyslené. No, takže asi tak. A čo sa týka ceny, ak mi pošlete toto tyristorové vaše, čo máte doma, ja verím tomu, že bude dobré. Ja si ho odskúšam, napíšem vám adresu, vy mi to pošlite naspäť a ja vám ho buď opravím, alebo vám dopošlem toto, ale zase za cenu ako predtým, za tých 29 eur. No, ale ja si myslím, že vy niekde robíte chybu a ja ešte stále neviem, že kde. Že prečo? Takže asi tak.